Kniha na sedačkovej lanovke. Ráno sme vstali a naraňajkovali sa. Tatík sa rozhodol, že pôjdeme zo Štrbského plesa na solisko sedačkovou lanovkou. Tak sme sadli do auta a išli sme na Štrbské pleso. Na parkovisku sme vystúpili z auta a išli sme pešo až k lanovke. Tatík kúpil lístky na lanovku a išli sme. Prišli sme k nástupištu lanovky, počkali si na sedačku a sadli sme si. Lanovka sa začala zdvíhať k prvému stĺpu a tatík sa ma opýtal, není ti zle, a ja som mu povedal, že nie, není mi zle. Naokolo sme videli vrcholky stromov a dole skaly a popadané konáre aj zlomené stromy. Ja som zobral fotoaparát Olympus a začal si robiť fotografie z lanovky. Počasie bolo pekne slnečné a fúkal len slabý vánok. Po chvíľke sme boli tak vysoko, že sme videli nad vrcholky stromov a bol to krásny výhľad. V diaľke sme videli aj Popradské pleso a už bola konečná stanica Solisko. Vystúpili sme z lanovky a prešli sme kúsok ďalej. Ďalej bol turistický chodník, ktorý išiel niekde hore, ale tatík mal zlú obuv a tak sme ostali len v okolí lanovky. Boli pekne výhľady, ale my sme už čakali na lanovku a išli späť na Štrbské pleso. Na lanovke sme mali pekne výhľady až dole, kým sa pri nás neobjavili stromy. Keď sme došli do dolnej stanici, tak sme vystúpili a išli na parkovisko k autu a potom domov. Autor knihy Gagorik 88.